Tretie miesto, Mišo Nováč, Citroën Saxo VTS. Čo je teda Mikoška, že celá prvá trojka je Saxo VTS. Úplne nepredpokladateľné. Môžem ti dať L-ko? Kde som všetky N-ka nejdu? Niečo povedať? Mám niečo také veľmi trefné. Nevidieť auto na trati alebo na niektorých fotkách, ja neviem, že tento človek jazdí autostop. To myslím smrteľne vážne. Nerozumiem tomu, či to dochádzaš 5 minút predtým, ako sa to začína. Nerozumiem tomu, alebo chodíte niekto iný registrovať, alebo vlastne teraz to rieši Alenka. Jednoducho nechápem, ako je to možné, že vidím len auto sem tam na fotke. Tu máme na 3. mieste, absolvoval veľa podnikov. A ty neviem, že to je? Vlastne všetky, takže jemu sa škrtalo dokonca, áno. Neuverím, že budeme lepší kamoši na budúci. Na druhé miesto, lepší to má asi Lukáš Vician. Tu máme adresného Osvaldil sa. Prvé miesto Niky Čambal, hej, takže rovno sa verím, že... To je ten Vicianov Doubler? Áno, to je Lukášov Doubler. Má sa čo učiť. Moje auto, moje pohár. Môžem mať... No. Máte rád? Ja si myslím, že Miky možno ani niečo dodať. Ja som chcel povedať, že podľa mňa minúta ticha za tie roky už bolo všetko povedané podľa mňa. A to kto je to ten Miky? To si tiež nikdy nevidel na slovo. Ani Schumacher nemal rok. Tak ale to už je čo povedať. Že ťa majú za Schumachera. To je super. No, ja by som na adresu Lukáša neprítomného povedal, že to je podľa mňa normálne objavovka asi. Lebo ako je možné, že fotograf začne dávať dole majiteľa auta, dúfam, že si to nedohodli vždy. To zabudli prelepiť číslo. Ale predtým, že sa naozaj podarilo Lukášovi poraziť Mikyho a napriek tomu, že sa Miky snažil, tak to je teda akože to na sere, nie? Ani na sebe nenastavil, ale prosím ťa, už sa skús uvoľniť a povedz práve. Ja on je asi hrdý na odchovanca, vieš? Jo, on mu nepovedal, kde je brzdo. Je, takto to máš. Ale nie, akože Ale on asi jazdí lepšie, než ty fotíš, nie? Piešťanok ma porazil úplne regulárne, tam to bolo... Mal som síce trestné, ale však to je normálna vec. V tvojom prípade úplne. Už asi dvakrát sa to stalo za tých 4 roky. V Puchove som sa porazil tak viac menej sám, ale zase to nejako nebere ten kredit Lukášov, že proste nenormálne sa zlepšilo za ten rok. On mal problém zo začiatku roka, lebo sme nemali dobré gumy. Čiže mne to až tak osobne nevadilo, že som vedel zajazdiť ako tak aj na nich, ale potom ako náhle sme kúpili gumy, tak Lukáš vyšiel nejaký strel. Čo s nimi ideš robiť na budúce? Budete jazdiť naďalej, či... Budú jazdiť bez gumy. Zlomí mu robiť. Lukáš zatiaľ absolútne nevie nastavovať auto, čiže nejak naklikať gumiče alebo tlaky v gumách, takže... Dohodneme sa tak, že na začiatku nafúkam na 2,5, poviem mu, že ideš, sprav si auto a potom si treba sfúkovať. Takže toto sú tie slalománske veci, že tu sa začínajú auta štelovať a fúkať a takéže spínami sa muselo pracovať s tlakmi, to je jasné, ale... Auto z roboty rovno na trati. Podbosky a podobne. Každopádne objav roka podľa mňa pre Lukáša, pokiaľ tie Jarka máme nasnímané všetko, lebo ja by som si niektoré tie vyjadrenia odtiaľ potom, čo tu padli, ešte šupol na internet dať. Chceš vystrihnúť. Takže ďakujem vám, chalani. Ďakujeme.